Ahojte ľudia, v dnešnom videu sa pozrieme na najväčšie zaujímavosti z majstrovstiev sveta v hokeji. Poďme na to. Prvé majstrovstvá sveta boli súčasťou letných olympijských hier v Antwerpách v roku 1920. Od roku 1924 boli majstrovstvá sveta súčasťou zimných olympijských hier až do roku 1968. Od roku 1963 až do roku 1991 bol Sovietsky zväz dominantným tímom. Vyhral turnaj 20 krát. To znamená, že za 28 rokov Sovieti vyhrali 20 majstrovstiev. Toto asi nikoho neprekvapí. Najúspešnejším tímom na majstrovstvách sveta je Kanada, ktorá má 28 zlatých medailí. Prvých majstrovstiev sveta v roku 1920 sa účastnilo 7 tímov: Belgicko, Československo, Francúzsko, Kanada, USA, Švédsko a Švajčiarsko. Turnaj vyhrala Kanada. Strieborné medaily získali Spojené štáty a bronzové Československo. Áno, na prvých majstrovstvách sveta sme boli tretí. Prvé samostatné majstrovstvá sveta sa konali v roku 1930. Hostili ich Francúzsko, Rakúsko a Nemecko. Kanada vo finále zdolala Nemcov a vyhrala prvú zlatú medailu v rámci samostatných majstrovstiev sveta. Na majstrovstvách sveta 1933 v Československu sa prvýkrát majstrami sveta nestali Kanaďania, ale Američania, keď vo finále porazili Kanadu. Tým bola prerušená kanadská séria víťazných turnajov. Od roku 1930 až do roku 1940 nevyhrali Kanaďania iba v roku 1933 a 1936. Na šampionáte v roku 1936 získali Briti zlatú medailu a celkovo vybojovali 5 cenných kovov, čo je viac ako má Slovensko. Prvé majstrovstvá sveta mimo Európy sa uskutočnili v Kanade až v roku 2008. Najvyššie víťazstvo v histórii majstrovstiev sveta zaznamenala Kanada v roku 1949, keď zdolala Dánsko 47-0. Dáni boli vtedy nováčikmi na šampionáte. 11 kanadských hráčov vtedy strelilo aspoň jeden hat-trick. Najdlhší zápas v histórii sa odohral v roku 2017 medzi Švédskom a Švajčiarskom, keď zápas trval až 80 minút a 22 sekúnd predĺženia, čo je o 20 minút a 22 sekúnd dlhšie, ako má zápas trvať. Slovenský rekord v najvyššom víťazstve patrí zápasu proti Bulharsku v roku 2000, keď Slovensko vyhralo 20-0. Československo získalo 6 titulov, pričom posledný v roku 1985, čiže 6 rokov pred rozdelením. Litovský hráč Arnoldas Bosas sa stal najmladším hráčom, ktorý kedy nastúpil na zápas majstrovstiev sveta. Mal iba 15 rokov. Kanaďan Conor McDavid sa stal najmladším strelcom gólu na majstrovstiev sveta, keď mal iba 17 rokov. Kanada a bývalý Sovietsky zväz majú na konte po 28 zlatých medailí, čo ich robí najúspešnejšími krajinami v histórii šampionátu. V roku 2022 Dánsko po prvýkrát v histórii porazilo Kanadu na majstrovstvách sveta. Švajčiarsko sa môže pochváliť najväčším počtom po sebe idúcich účastí na majstrovstvách sveta, 65 rokov, v rokoch 1930 až 1994. Japonsko drží rekord v najdlhšej sérii bez víťazstva, 44 zápasov. Na majstrovstvách sveta padlo viac ako 15 000 gólov a odohralo sa 2500 zápasov. Priemer gólu na zápas je 5,5. Najviac bodov v jednom zápase zaznamenal Håkan Loob zo Švédska, ktorý v roku 1987 zaznamenal 15 bodov v zápase proti Rakúsku. Slovensko v roku 2002 vyhral 66. majstrovstvá sveta. Majstrovstvá sveta sa nevždy hrali tak, ako sa hrajú dnes, teda systémom z roku 2012. Majstrovstvá sveta 2011 sa hrali na 16 krajín, rozdelených do 4-členných skupín. Týmy, ktoré skončili posledné, si to rozdelili v skupine o udržanie, kde dvaja najhorší zostúpili do prvej divízie. Zvyšných 12 krajín bojovalo v 6-členných 8-finálových skupinách, z ktorých prví 4 postúpili do štvrťfinále. Posledné majstrovstvá sveta hrané týmto systémom sa konali na Slovensku. A to už je z výberu zaujímavosti všetko. Napíšte mi do komentárov, ktorá zaujímavosť vás najviac prekvapila, dajte like a pre viac podobných videí hoďte odber. Pri ďalšom videu sa na vás teší Zervicaptur.